OK, ľudia, zdravia z Jurky. Dneska som našiel túto hru, volá sa Kick Simulator. Tak poďme ju vyskúšať, hej, či dám dobrú strelu do brány, OK? Ako sa to tu tak... Ja už chápem. Aha, to musím tu a musím si dať čo najväčšiu... A nejak šlábo strieľam. Už som dal gól, prvý gól, ľudia! OK, takže samozrejme, ja by som som to ja Jurky, takže spravíme to najdlhšie video na svete, lebo som to ja Jurky. Tak prečo by som to nespravil? To je samozrejme kúpenie. No dobre, takže ideme na to. Dobre, ja viem, že som úplne iný vo videách ako v realite, ja viem. Niekedy som vo videu taký, že normálny, hej, že som taký že kľudný, ale niekedy dávam také správne fotky, viete, no, hej, no, chápem, OK, no. A ak tu bude 10 odberateľov alebo 15, tak vyjde nová časť Brookhavenu alebo z Minecraftu. Dobre, vylepšené. A ideme. Dobrá strela, už to ide lepšie trochu. Vyskúšam dať spolky ihriska, ľudia, OK? Ty brďo! A už sa pracuje na našom intre, ktoré bude na každom videu. Už intro aj bude, takže sa pripravte. Intro, chápete, bude intro. Normálne a merch. Merch nebude. Takže. A dobre. A ideme to vyskúšať kopnúť už odtiaľto, OK? Tu je bol. Tu je bonus, tak kopnem odtiaľ. Bohužiaľ som ľudia netrafil bránu. Nevadí. No. Ideme na to. No gól! Yes, ľudia. Yes. Je to tam a teraz to kopneme odtiaľ. 100 a gól. No, idem si trochu vylepšiť. Tak. A už ideme trochu ďalej. Už by som to mohol dať aj odtiaľto. No, už to dáva. To je pre mňa nič, taká vzdialenosť malá. To už aj odtiaľto dám, nie? Už aj odtiaľ. No, ľudia. A dobre to je už. No to je proste YouTube. Takže hráme. Ideme. Aj to som ja vlastne. A tu musím ísť. Toto je moje územie. Gól. A idem. Počkajte. Idem si najprv otvoriť dvorlík. No, a teraz pôjdeme tu. A dáme si toto. Tak, a hotovo. A presnosť si vylepším. Lebo nemám fakt dobrú presnosť v tejto hre. Ešte. A rozhodol som sa na série Pet Simulator X. To je tiež dobrá hra, sa mi zdá. Hej, takže... No, toto už je pre mňa ťažké trochu. Už to je ťažké. Musím dať gól, nie ľudia. Prečo som není taký presný, ľudia, chápete tomu? Stále som není... Nemám proste dobrú presnosť, ľudia. Nemám dobrú presnosť. No, už to bolo lepšie, takže odtiaľ tu pôjdem. Dobre, tak idem tu. Tak nie. Tak idem tu. Tu už by to mohlo byť lepšie. Nie. Potrebujem rýchlo tam. Dobre. Som tu.
darček. Yes. Dobre, idem do prvého parku, sme tam. No a teraz to už pôjde na ľahu. Teraz to už pôjde úplne ľahúnko, sa mi zdá. No, teraz to už ide ľahúčko. No, to už ide. Úplne ľahúčko. Ľudia. Úplne ľahúčko. Dáme aspoň tak, aby som mal do toho ďalšieho sveta, hej. Idem ďalej a ideme tu. Tak a som tu. A teraz vystrelím odtiaľ. To. Dáme ešte, aby som dal do stredu, hej. Ale odtiaľ musím dať góla. Nejak tak. Odtiaľ to musím dať gól, nie? To, ak toto ja to nedám, ľudia, ja to neviem dať. Chápete? Ja aj tak, teraz mám stred. Tak dáme trochu, tak, tu je stred. Tu, lebo tam bolo tá pyramída vlastne, viete. Dobre. Nevšimajte si, lebo to mi tu každý deň vyzváňa niekto, viete. Neviem prečo, ale dobre. No a pre toto video hľadám všetko. A zatiaľ čau.